Nedávno som dal video o tom, ako som strikal čiernu metalizu alebo čierny lak, nemetalizu na tie poškodené miesta, ale nedával som tam bezfarbný lak, niektorí ste ma na to upozorňovali. Ja som videl také napríklad video, kde normálne akože strikali čierny lak alebo metalizu alebo proste inú metalizu. Vôbec nedávali tam bezfarebný lak, normálne to pekne krásne potom prebrúsili s vodným šmirglom a normálne to preleštili a toho chytilo. Ale niektorí ste ma tam na to upozorňovali, že by to bolo matné, nedobre by to pôsobilo. Čo ja viem, ak ja to pozerám z tejto strany na auto, tak nevidím, že by to bolo až také čiravo matné. Ale viete čo, ja to prebrúsim, celú danú časť, alebo ten diel a prestriekam, aby to pekne krásne zapasovalo a potom to budem leštiť. Takže poďte sa pozrieť na video, jak to idem opravovať, alebo strieknúť, či to bude lepšie vyzerať. Že takto to vyzerá, keď som nastriekal na čierno a potom tu na, keď je tu pôvodná farba metalizá alebo proste lak na aute. Vidno, že tu je také matnejšie, tu lesklejšie. No nie, neviem, čo na tom bude. Takisto to pôsobí aj na tejto strane. Vidíte? Tu je matnejšie, tu lesklejšie. No, mali ste asi pravdu.
Máme tu nastrkané bezfarobný lák ešte. To mi do toho ostalo. Tak. No. No čo poviete, je to už lepšie? Keď som nastrkal bezfarobný lak. Samozrejme, že to bude musieť nechať ešte presknúť poriadne, lebo ešte je to úplne že mokré, alebo teraz čerstvo nastriekané, takže bude musieť nechať, nech to poriadne zaskne, ale je to lepšie ako predtým, že teraz mi dajte navrh, či mám prejsť s hrubou pastou lešťacou a pekne krásne to vylešti alebo zrobiť ten pomarančový efekt, čo je teraz trošku, no až tak nevidno, že by tam bol pomarančový ten efekt, ale aby sa to nejak stratil do stratená s ďalšími časti na aute, alebo zoberem a prejdem s vodným šmirdom trošku z P2000, jak som to robil teraz. Dajte mi navrh, či sa mi oplatí, alebo rovno môžem začať s pastou.